Viac ako dve desaťročia sa v závere septembra stretávajú v Holíči priaznivci zdravého pohybu a milovníci prírody na podujatí nazvanom Po stopách Márie Terézie. V sobotu 19. septembra sa na tradičnom turistickom pochode zišli už po 21. krát. Úlohy organizátora podujatia, zaradeného do medzinárodného kalendára IFVV, sa ako každoročne zhostili telovýchovná jednota Klub turistov v spolupráci s mestom Holíč. Aj na tohtoročnom otvorení pochodu v Dome turistiky prišiel účastníkov pozdraviť primátor Zdenko Čambal. Mnoho príjemných zážitkov a radosť z prechádzky okolitou prírodou poprial zúčastneným aj predseda holíckych turistov Miroslav Sochna. Pripravili sme trošku úpravu trati, ktoré sme mali, pretože tie bývalé trate išli dosť po hlavných cestách a bolo nebezpečie nejakého úrazu a hlavne čo sa týka Hodonského lesa. Tak sme trasy tento rok trocha zmenili. Objavilo sa v trasy teda v Kopčanoch Žrebčín, štít, ktorý sme radi, že sme zabezpečili, že bude otvorený, že budú prístupné múzea. Zabezpečili sme dokonca, že bude aj kostol svätej Margity otvorený, bude aj so sprievodcom. A tešíme sa všetci na sýpku, ktoré nám slúbili, že tento rok nám otvoria aj tie poschodia pod úrovňou terénu. Takže to by boli také inovácie oproti tým ostatným minulým ročníkom. Po dvoch upršaných ročníkoch tradičnej turistickej akcii tentoraz počasie prialo. Na štyri pešie a dve cykloturistické trasy okolím Holíča sa vydalo spolu 90 účastníkov. Už tradične k ním patrila skupina žiakov Holíckej základnej školy na Školskej ulici a tiež skupinka klientov domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. No my sme sa zúčastňovali viackrát, teraz po dlhšej dobe prichádzame z domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. No a takýto krásny deň, bolo by veľmi škoda, aby sme zostali doma, tak ideme troška okúsiť naše fyzické zdatnosti. A ktorú z tých pripravených trás ste si vybrali? Vybrali sme si zatiaľ tú 6-kilometrovú, takže pôjdeme pozrieť všetky pamiatky v Holíči, ktoré sa nachádzajú. Najkračšiu 6-kilometrovú trasu si vybrala väčšina účastníkov tohto pochodu. Nenáročné putovanie ponúklo milovníkom pešej turistiky aj prehliadky kultúrno-historických pamiatok mesta Holíč. V rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva si ich mohli návštevníci prezrieť zdarma a z výkladov sprievodcov sa dozvedieť viac o jednotlivých pamätihodnostiach. Kostol Božského srdca bol vlastne vybudovaný v roku 1397 v gotickom štýle. Svojou existenciou vlastne prešiel rôznymi stavebnými zmenami. Momentálne je vlastne v barokovom štýle prestavovaný, o čom svedčí aj barokové okno s vitrážou Božského srdca. Taká zaujímavosť je, že v tomto kostole sa nachádzajú dva benátske lustre prevezené zo zámku a tiež vlastne pôvodné lavice z kaplnky na nebo zatia Panny Márie, taktiež zo zámku. V kostole sa nachádzajú aj dva bočné oltáre, oltár Panny Márie a oltár svätého Martina biskupa a hlavný oltár, ktorý je zasvetený Božskému srdcu Ježišovmu. Bočný oltár svätého Martina je zvláštny tým, že svätý Martin je zobrazený ako biskup a nie ako jazdec na koni, ktorý sa delí o svoj plášť s žobrákom. Veľkým lákadlom pre účastníkov pochodu za poznaním kultúrno-historických pamiatok bola baroková sýpka. V deň tradičného turistického pochodu ju navštívilo 103 záujemcov. Sýpka je neskoro baroková budova, vlastne používa sa dodnes. Vo svojich dobách patrila medzi najmodernejšie technické stavby, pretože za čas Márie Terézie bola sýpka užitočná budova. Bola postavená v 18. storočí, postavili ju teda manžel Márie Terézie Lotrinský. Vlastne je to 5 podlažná budova, ktorá je podpivničná. Podpivničné budovy sú dokonca prepojené podľa legendy aj s podpivničnými chodbami Holíckeho zámku nedalekého a vlastne využíva sa dodnes. Účastníci pochodu mohli absolvovať aj prehliadku Holíckeho zámku, Mestského múzea a galérie, kostola svätého Martina i evanjelického tolerančného kostola. S veľkým záujmom sa stretla aj prehliadka veterného mlyna, ktorý si prišlo prezrieť 78 návštevníkov. Je to trojpodlažný kamenný mlyn, je podpivničený, je z 80. rokov 19. storočia. V roku 1926 bola otočná strecha vymenená za kopulovitú tehlovú.
boli vymenené aj ramená, vtedy merali 8 metrov, teraz merajú 4 metre. A v roku 1970 mlyn odkúpil polnický zväz a adaptovali to na polnickú chatu. Teraz sa využíva ako polnická chata. Po stopách Márie Terézie sa mohli, ako každoročne, vydať aj cykloturisti. Na jednej zo 60-kilometrových tratí ich čakal výlet záhorským regiónom. Druhá trasa ponúkla príležitosť spoznať aj krásy susedného Pomoravia.